Dámy a páni, ja som dnes poctená už druhýkrát, že keď my hráme, tak stále sa niečo deje výnimočné. Už máme druhý ples a zase máme tu sympatického mladíka, ktorý chce požiadať o ruku... O ruku Viktoriu. Takže Viktoria, poďme na nás. Poď, Viktoria, netreba sa hábiť. Ktorá to je? Takže, ja to nechám už na ňu. Sú naši ľudia, lebo oni sú vo svete v Anglicku, ale srdce majú naše, slovenské. Ďakujem. Takže, Viktoria a Jožko, dobre som povedala, ja vám prajem dvom naozaj veľa tolerantnosti. Vidím, že pri nemu sa nebudeš mať zle, lebo vidím, že sa dokáže o teba postarať aj o svoju budúcu rodinu, ktorú budete mať. Ja vám prajem naozaj od Pána Boha všetko dobré. Zle nech vás obchádza a naozaj nech vaše svetielko lásky horí po celý čas. Aj keď budete starí, keď budete 70 ročný, 80, keď sa dožijete stovky a ja budem nažive, tak vám prídem zadarmo zahrať. Ale ešte budem chcieť, aby ste sa milovali. Takže naozaj nech medzi vami zvíťazí láska, porozumenie a naozaj tá tolerantnosť. Všetko dobre vám prajeme a túto pesničku vám aj venujeme. Neviem aká, ale bude. Takže ešte poprosím, ešte raz, pusu, pusu, pomôžte mi všetci.
Vraška. Veľa zdravia, doma, aby som ťa mala v poriadku, aby ťa každý, áno, že by ťa mal každý rád a nech ti to klapie s manželom po celý život. Takže všetko dobré, Aneška, a nech si zdravá a šťastná medzi nami. A táto pesnička je pre teba. My už vieme aj akú pesničku. Nech sa neprezrádza už ženy, takže necháme to tak. Nech zdravia. Anešky. Všetko len to nájde. Sarčík. Yeah.
manželkou, tak pre teba bude táto piesne Miriam Mima na kamer. Ďakujem, Miriam Mima na kamer, ani na jojka,
Thank you.
Thank you.